prvom rade to je asi proces, nie je to raz navždy dané a vyriešené, takže neustále sa musíme asi každý sám od seba o to usilovať, ako zostať človekom. A keď sa povie človek, tak ľudia sú všelijakí, tak ako zostať dobrým, mravným, radosným, pokojným, šťastným človekom. Respektíve, keď sa nám podarí pošmyknúť sa alebo trošku zakopnúť, ako sa znova vrátiť k tomu pokoju, ako to nájsť aj pre seba, aj pre druhých. A naozaj je to dennodenný aj zápas, aj hľadanie, aj stav, aj dúfanie. Takže my máme radi takéto slogany, takéto témy, ale v podstate je to taká téma, ktorá sa nedá vyriešiť jedným seminárom, ani jednou konferenciou, ani jednou odpoveďou Daniela Heviera pre ostatných ľudí. Ľudskosť je pochopenie, poznanie, že nie sme na svete náhodne, že to, že sme nadobudli svoju pozemskú existenciu, bolo súčasťou nejakého vyššieho zámeru, plánu, že vesmír bez nás, bez našej maličkosti a nepatrnosti by nebol kompletný, že my by sme mu tam chýbali do toho veľkého Minecraftu a že sme tu pre druhých, pretože sme uväznení vo svojich existenciách, vo svojich telách, mysliach, ale úplne šťastní budeme iba vtedy, keď naplníme svoje dary, ktoré sme dostali a keď ich odovzdáme iným ľuďom. Nemám rád slovo bublina. V tom prenesenom zmysle slova mám rád bubliny reálne, ktoré robím s deťmi alebo aj s dospelými na rôznych workshopoch. A ja to chcem premeniť, toto slovo, módne slovo, na slovo spoločenstvo. Spoločenstvo je niečo viac ako iba náš fanklub, iba naša komunita, ktorá nás uznáva, naši fanúšikovia. Spoločenstvo je niečo, že dokážeme niečo vybudovať aj s ľuďmi, ktorí sú celkom iní ako sme my, ktorí nám lezú na nervy trebárs, ktorí nám ublížili, alebo my im. Naozaj, že spoločenstvo je podiel na spoločnom ľudskom diele, ktoré nás presiahne a dá zmysel našej existencii.